V galérii Provinčný dom v Starej Ľubovni je stále k dispozícii výstava s názvom Druhotené variácie. Jej autor Ján Pecuch tvorí už viac ako 20 rokov. Tvorbu majstra drotára do priestorov galérie uviedla kurátorka výstavy Ivana Šipošová. Okrem rôznych druhotených variácií v nej návštevníci môžu vidieť tri druhotené ilustrácie, ktorých motívy sú prepojené nie jedným, ale dvoma tvorcami. Ján Pecuch sa nechal inšpirovať motívmi básni zo zbierky Premlčané ticho od Niny Kolárovej. A tak sa z básni stali nielen predstavy, ale živé obrazy. Ďalším hlavným aktérom pri práci Jána Pecucha je samozrejme drôt. Podľa jeho slov si každý motív vyžaduje niečo iné. Niekedy stačí mať obyčajný viazací drôt, inokedy už špeciálny. Nad jedným dielom dokáže stráviť hodiny času. Záleží od veľkosti nápadu a materiálu, ktorý pri tvorbe konkrétneho diela použije. Niečo vytvorí za týždeň, no niekedy sa dielu venuje aj pol roka. Majstrovsky vypletené diela Jána Pecucha si môžete pozrieť ešte do 13. augusta.